Ak žijete na Slovensku a zaujímate sa, či je sprostredkovateľ Quotex vo vašej krajine legálny, ste na správnom mieste. V tomto videu vám vysvetlím, či je tento broker legálny a či otvorením účtu u tohto brokera neriskujete. Pozerajte až do konca, pretože nie všetko je také samozrejmé. Poďme k veci. Ak pôjdete na webovú stránku Quotex a pokúsite sa otvoriť účet, zobrazí sa vám správa, že broker nie je dostupný vo vašej krajine. Na otvorenie účtu môžete skúsiť použiť VPN, ale toto riešenie neodporúčam, pretože nebudete môcť vyberať peniaze. Každý maklér vyžaduje overenie účtu pred tým, ako schváli výber. Overenie spočíva v potvrdení vašej totožnosti a adresy bydliska. Ak maklér zistí, že používate VPN, váš účet môže byť zablokovaný a všetky prostriedky na účte budú zabavené. Preto vám odporúčam nájsť si iného makléra, ktorý prijíma klientov z vašej krajiny. V popise tohto videa nájdete odkaz na odporúčanú platformu, ktorá ponúka podobné obchodné podmienky ako Quotex. Broker, ktorého odporúčam, má skvelú obchodnú platformu, širokú ponuku aktív a minimálny vklad len $10. Jednou z najzaujímavejších funkcií, ktorou sa táto platforma odlišuje od platformy Quotex, je možnosť kopírovania obchodníkov. Stačí, ak vykonáte vklad a potom si vyberiete obchodníka, ktorého chcete kopírovať. Máte úplný prehľad o histórii obchodovania, takže môžete urobiť informované rozhodnutie. Môžete si otvoriť bezplatný demo účet a ak tak urobíte z odkazu v popise, získate 50% bonus na prvý vklad. Táto ponuka je časovo obmedzená. Dúfam, že toto video bolo užitočné. Páči sa vám toto video a zanechajte odber, aby ste boli informovaní o novinkách zo sveta financií. Až na budúce.